Druhý dialóg 25. decembra 1998. Peter, dnes by som chcel pokračovať v našej diskusii o individuálnych odlišnostiach všetkých agentov pozitívneho stavu a o ich postavení vo vzťahu k tebe a k tvojmu novému zjaveniu a jeho doplnkom. Pokorne ťa prosím, aby si bližšie upresnil túto záležitosť, ako aj moju rolu, postavenie a úlohu v tomto ohľade. Pán Ježiš Kristus. Predovšetkým, znovu si zopakujme, čo bolo o tom povedané v koroláriách. Ako sa pamätáš, bolo tam naznačené, že žiadna osoba vo vašej skupine alebo, v širšom zmysle, žiadny agent pozitívneho stavu nachádzajúci sa na planéte 0 alebo kdekoľvek inde v tomto ohľade nie je na rovnakej úrovni chápania, prijatia, aplikácie alebo praktizovania môjho nového zjavenia, ako ani toho, ako vníma, uznáva, chápe, prijíma a aký má vzťah k mojej prirodzenosti alebo ku mne osobne. Prečo je to tak? Poprvé, moja absolútna prirodzenosť, a toto je pripomienkou toho, čo bolo povedané predtým, sa vo svojej plnosti nemôže prejaviť žiadnej relatívnej alebo stvorenej entite lomka bytosti. Takže, moja prirodzenosť uvoľní vo mne ideu určitého prvku, ktorá je následne prenesená na perspektívnu sentientnú entitu, na základe ktorej sa táto entita stane žijúcou, prosperujúcou, produktívnou, tvorivou, funkčnou, nezávislou a jedinečnou osobnosťou alebo jasom, relatívnym k môjmu absolútnemu jasom po druhé. Keď je akákoľvek idea toho jedného prvku uvoľnená a prenesená na perspektívneho jedinca, stáva sa relatívnou len k tej oblasti mojej prirodzenosti, z ktorej bola uvoľnená. Kvôli podmienenosti a relatívnosti subjektu k objektu svojho zdroja, v tomto prípade ku mne, je tento jedinec na základe samotnej svojej prirodzenosti, odzrkadľujúcej tú časť mojej prirodzenosti, z ktorej vzišiel, schopný mať vzťah len k tomu aspektu a úrovni mojej prirodzenosti, z ktorej sa tá idea zrodila. Po tretie, je nemožné a úplne nepredstaviteľné opakovane uvoľňovať do bytia a existencie tú istú ideu toho istého prvku, pretože tá už má svoje miesto, položenie a život. Keby to bolo možné, vyžadovalo by si to zničenie už existujúceho jedinca, ktorý zaberá svoje vlastné jedinečné miesto, stav a položenie. Čo musíte v tomto ohľade pochopiť, ak môžete, je to, že idea dotyčného púku môže byť premietnutá len do stavu, položenia, miesta a postavenia, ktoré sú už obsadené niekým iným. Koniec koncov, je to tá istá idea, a preto si vyžaduje svoj vlastný stav, položenie, postavenie a miesto. Pretože je však v tej situácii už niekto iný, tá istá opakovane uvoľnená idea by násilne vytlačila toho druhého z jeho lomka jej postavenia, stavu, položenia a lomka alebo miesta. Kvôli faktu, že dotyčná idea nemôže obsadiť žiadny iný stav, položenie, postavenie a lomka alebo miesto. Koniec koncov, ona má vždy svoju vlastnú pozíciu, stav, položenie a lomka alebo miesto, musela by byť zničená, ustúpiac tej istej, opakovane uvoľnenej idei. Po štvrté, pretože dotyčná idea pochádza z nejakého púku v mojej prirodzenosti, ktorý je úplne jedinečný a úplne iný než akýkoľvek iný pôvok, dáva príslušnému jedincovi jedinečnú prirodzenosť, ktorá sa líši od všetkých ostatných a všetkého ostatného v celom bytí a existencii. Po piate, jestvuje faktor súvzťažnosti s umiestnením toho jedinca do sveta alebo dimenzie, ktorá obsahuje, alebo, aby sme použili vhodnejšie slovo, odzrkadľuje ako celok ten aspekt mojej prirodzenosti, v ktorom sídli a z ktorého bol uvoľnený pôvok, ktorý bol použitý na premietnutie svojej idei do tohto jedinca. A teraz, kvôli týmto faktorom môže mať každý jedinec ku mne alebo k mojej prirodzenosti ako aj ku všetkému, čo som oznámil v novom zjavení Pána Ježiša Krista a jeho doplnkoch vzťah len z pozície svojho umiestnenia, stavu, položenia a lomka alebo miesta. Z tohto pramení dôvod, prečo nemôže mať ku mne alebo k môjmu slovu nikto taký vzťah, alebo prečo nemôže chápať moju prirodzenosť alebo moje slovo tak ako ktorýkoľvek iný jedinec. Aby sme to teda zhianuli, kvôli tomuto faktoru má každý jedinec svoju vlastnú úlohu, rolu, život a charakter, ktoré sú jedinečne iné, než majú iní. Existuje vždy súlad tejto roli a úlohy s oblasťou alebo úrovňou stvorenia, v ktorej a z ktorej tento jedinec počiatočne vznikol. Takže vo svojej prirodzenosti nesie v jedinečnom konglomeráte a manifestácii všetky čôty charakteru a prirodzenosti sveta, z ktorého bol inkarnovaný na planétu 0,
Nech je to odkiaľkoľvek či z akéhokoľvek času. Kvôli tomuto usporiadaniu je tento jedinec zodpovedný a povinný skladať účty po mne, alebo presnejšie povedané idei toho púku mojej prirodzenosti, ktorá sa stala zdrojom života a manifestácie toho jedinca, a po druhé, ten konkrétny jedinec je zodpovedný a povinný skladať účty svetu alebo dimenzii, kde bol umiestnený k tuavalému pobytu a, v prípade agentov pozitívneho stavu, ktorí sú inkarnovaní na planéte nula, z ktorých prišiel. Ako z tohto opisu vidíš, pre každého by bolo nesmierne nebezpečné pokúšať sa napodobovať alebo kopírovať kohokoľvek povahu, rolu, pozíciu a lomka alebo úlohu. Toto by sa rovnalo odmietnutiu, či dokonca deštrukcii všetkého, čo sa týka jedinečnosti vlastnej osobnosti a úlohy. Takže vždy, keď nejaký jedinec súhlasil s prijatím úlohy odo mňa, ktorá si od neho lomkane vyžadovala inkarnovanie sa na planétu nula, ten jedinec tiež explicitne súhlasil, že to bude robiť výlučne z pozície svojej jedinečnej prirodzenosti, zo sveta, z ktorého prišiel, a hlavne z prirodzenosti, charakteru a čiet tej idei špecifického púku, ktorú som uvoľnil z oblasti mojej absolútnej prirodzenosti a preniesol na toho jedinca, dajúc mu lomka jej tým faktorom jedinečný život. Z toho, čo bolo dosiaľ povedané, je jasné, prečo nemôže byť nikto, nikdy na tej istej úrovni chápania, prijatia alebo vzťahu ku mne alebo k môjmu slovu ako ktokoľvek iný. Pamätajte si, takto to má byť. Peter, a čo moja rola, postavenie, miesto a tak ďalej v tomto všetkom? Pán Ježiš Kristus, ako si pamätáš z informácií obsiahnutých v 13. doplnku, ktorý si sa tak zdráhal prijať týkajúcich sa tvojej vlastnej pozície, tvoja prirodzenosť bola stvorená z idej všetko zahrnujúcej oblasti mojej prirodzenosti, ktorá obsahuje v relatívnej kondícii vo vzťahu k tebe všetky púky, ktoré boli potrebné, aby si sa stal výhradným transmiterom môjho slova. Potreba takéhoto obšírneho obsiahnutia pramení z faktu, že keď sa uvoľňuje alebo oznamuje moje slovo, nemôže byť obmedzené len na jedinú oblasť alebo región môjho stvorenia, alebo na nejaké miesto, stav či podmienky. Nezabúdaj, že moje slovo, v tomto prípade moje nové zjavenie, vždy pochádza z absolútneho položenia a z toho dôvodu má najrozhodujúcejší a najsignifikantnejší význam pre všetkých v celom bytí a existencii a pseudobytí a pseudoexistencii. Takže obmedziť teba alebo tvoju prirodzenosť na akúsi jedinú ideu, prameniacu z nejakého izolovaného špecifického prvku z mojej prirodzenosti, by znamenalo obmedziť moje slovo alebo nové zjavenie len na ten jeden svet alebo oblasť, v ktorom si sa zrodil a kde si bol umiestnený. V tom prípade by sa moje slovo stalo relatívnym a obmedzujúcim, majúc veľmi malý alebo nemajúc žiadny dopad na zvyšok môjho stvorenia. Vidíš problém takejto situácie? Peter, áno, úplne jasne. Čo však možnosť špecifického zjavenia týkajúceho sa len jedného špecifického sveta, či dokonca jedného špecifického jedinca? Pán Ježiš Kristus, nuž, ako vieš, Peter, ako to bolo tak pekne zjavené v 5. kapitole knihy Hlavné idei nového zjavenia, také zjavenia, ako aj početné, pseudozjavenia, sa objavujú na nepretržitej báze. Ako je však zrejmé z toho, čo bolo povedané vyššie, tie nemajú rovnaký multivesmírny význam ako tie, ktoré prichádzajú prostredníctvom teba, Peter. Tento faktor je potrebné nepretržite zdôrazňovať, aby sa vyhlo nebezpečnému duchovnému trendu hlásať niečo, čo nemá taký význam a čo sa týka len toho daného regiónu alebo toho daného jedinca. Keď sa takéto zjavenia vyskytujú na planéte nula u niektorých agentov pozitívneho stavu, vo väčšine prípadov majú veľmi súkromnú a osobnú konotáciu a sú aplikovateľné len pre toho jediného jednotlivca. Dobrým príkladom takých súkromných a intímnych zjavení, alebo v tomto konkrétnom prípade rozhovorov so mnou, by boli plodné a krásne spisy doktora Pietra Nuomena. Doktor Nuomen vydal 2 zväzky svojich spisov, v ktorých zaznamenal veľa rozhovorov, ktoré so mnou viedol. Ako si počas ich čítania všimol, jasne som mu v nich naznačil, že iný by vnímal, chápal a komunikoval iným spôsobom, než on. Avšak bolo na ňom, aby rozhodol, či chce svoje spisy zdieľať s vybranými priateľmi a jednotlivcami. Evidentne, nebezpečenstvo takého zdieľania, rovnako ako každého zdieľania zážitkov, ktoré všetci máte, je vo fakte, že niektorí z vás, ktorí nie sú obdarení tým druhom schopnosti, koniec koncov. Pred inkarnovaním sa na planétu nula ste z nejakých veľmi dôležitých duchovných dôvodov súhlasili s tým,
že ju nebudete mať. By mohli, pretože ste v ľudskej koži v sebe vzbudiť túžbu mať rovnaký typ zážitkov a spôsob komunikácie, aké má doktor Nuomen alebo Peter Francúch, alebo Ľudmila Savelieva, alebo niekto iný. Pretože nemôžete mať rovnaký druh zážitkov alebo spôsob komunikácie, porušovalo by to princíp vášho pôvodu opísaný vyššie, mali by ste tendenciu nahnevať sa, závidieť a lomka alebo žiarliť. V tom prípade by ste úplne zablokovali akúkoľvek schopnosť komunikovať so mnou svojím vlastným jedinečným spôsobom, alebo náležite reprezentovať prirodzenosť sveta, z ktorého ste sa inkarnovali na planétu Nula, ktorého charakter a povahu máte manifestovať a ktorému máte prekladať všetko, čo sa deje na vašej planéte. Dopadnúť tak by pre vás znamenalo duchovnú smiať. V tom prípade by ste vo svojom poslaní biedne zlyhali a skončili by ste odmietnutím svojej pravej prirodzenosti, odmietnúc následne moju absolútnu prirodzenosť, z ktorej vzišla vaša relatívna prirodzenosť. Vidíš ohromné duchovné nebezpečenstvo tejto situácie? Peter, samozrejme. Musím sa ti priznať, že v minulosti som sa veľmi často dostával do rovnakých ťažkostí, závidiac niektorým zo svojich priateľov, ktorí boli schopní vizualizovať si ťa a počuť ťa a hovoriť s tebou typickým ľudským spôsobom. Prosím ťa, odpusť mi, že som bol v tomto, ako aj v akomkoľvek inom ohľade tak arogantný a bezohľadný. Okrem toho, môžem ťa poprosiť o ďalšie upresnenie dôvodov, prečo to u mňa vždy bolo tak. Pán Ježiš Kristus, rád, Peter. A rád ti odpustím. Ale aj ty si musíš odpustiť. A teraz tie dôvody. Ako si pamätáš z púavého súkromného rozhovoru zaznamenaného v koroláriách. Bolo tam uvedené, že tvoj spôsob komunikácie, transmisie, chápania a interpretácie všetkého, čo prichádza odo mňa, je paralelný so spôsobom pseudotvorcov. Je to vedecký spôsob pomocou logiky, uvažovania, klasifikácie a podobných spôsobov, tak vlastný vonkajšiemu prístupu každého vedeckého výskumu. Taký prístup neumožňuje žiadne vnútenia z vnútorného alebo subjektívneho zdroja. Dovoľ mi, aby som túto záležitosť rozviedol trochu podrobnejšie. Ako vieš, Peter, pseudotvorcovia pátrajú po absolútnej pravde. Čo je absolútna pravda? Najfundamentálnejšia a najjasnejšia pravda v tomto ohľade, ktorá je súčasne veľmi jednoduchá a nekomplikovaná, ako aj veľmi jasná, je tá, že jedinou absolútnou pravdou je Pán Ježiš Kristus, z ktorého lomka ktorej vzišiel všetok život a všetko ostatné. Toto je duchovným činiteľom akéhokoľvek života. Bez bytia a existencie Pána Ježiša Krista ako jediného absolútneho bytia lomka bytosti nie sú možné žiadne iné bytia a existencie. Táto absolútna pravda bude vždy absolútne pravdivá. V tomto ohľade nie je naveky mysliteľná vôbec žiadna zmena. Ak odvodíš všetky ostatné závery z tohto nepopierateľného faktu. Tvoje poznanie a chápanie štruktúry a dynamiky života a všetkého, čo sa ho týka, bude náležité a správne. Toto však pre pseudotvorcov nebolo dostatočne presvedčivé, pretože to bolo príliš jednoduché, jasné, axiomatické. Potrebovali nejaký druh objektívneho dôkazu, že je to tak. Ako si teda počínať pri overovaní platnosti toho? Vyvinieš výskumnú metodológiu, ktorá sa bude úplne líšiť od všetkého, čo bolo až doteraz v dispozícii. Prídeš s nápadom, že aby si overil pravdivosť toho fundamentálneho východiskového predpokladu života akéhokoľvek života, potrebuješ vyvinúť niečo, čo by ti umožnilo nepriamym spôsobom objaviť, čo nie je absolútnou pravdou. Aby to urobili, pseudotvorcovia vyvinuli tzv. Vedeckú metódu overovania. Založenú na objektívnom pozorovaní a štatistických pravdepodobnostiach, spočívajúcu v kvantifikácii zhromažďovaných objektívnych skúseností. Táto metóda je v jazyku štatistiky známa ako vylúčenie nulovej hypotézy. V našom konkrétnom prípade táto začína tvrdením, že neexistuje žiadna absolútna pravda. Len čo sa učiní takéto tvrdenie, potrebuješ dokázať, že bude to tak, alebo to tak nie je. Následne začneš zhromažďovať všetky druhy informácií, ktoré nie sú pravdivé alebo správne. Ako ich analyzuješ, prichádzaš k záveru, že nie sú absolútnou pravdou, pretože sú nepravdivé. V jednom časovom bode, keď si už vyčerpal všetky možnosti, ktoré v tomto ohľade existujú, na základe tebou vyvinutej metodológie overovania nemáš žiadnu inú možnosť, než odmietnúť svoje tvrdenie, že niečo také ako absolútna pravda neexistuje.
Na tejto križovatke svojho rozumového procesu nevyhnutne dospeješ k záveru, že pôvodné axiomatické, jednoduché a jasné tviedenie o tom, čo skutočná absolútna pravda je, musí byť pravdivé v absolútnom zmysle. A teraz, Peter, tvoja metóda, ako dospieť k správnym záverom ohľadom tejto záležitosti, je s touto metodológiou paralelná v tom, že si nemal od nikoho, odnikiaľ žiadny zjavný vizuálny a lomka alebo sluchový vstup. Musel si sa spoliehať výlučne na svoje rozumové schopnosti, logické závery a intuíciu. Tie ti pomáhali rozoznať, čo nie je pravda. Len potom, nie skôr, ako si určil tento faktor, si mohol overiť svoje závery zo svojho vlastného vnútra pomocou priameho vstupu odo mňa. Musíš veľmi jasne pochopiť, prečo to bolo tak. Pseudotvorcovia arogantne predpokladali, že nikto nimi pôvodne vyfabrikovaný, a hlavne žiadny ľudský tvor, nemôže vôbec dospieť k správnym záverom ohľadom tejto záležitosti a objaviť, čo bolo skutočne za všetkými týmito udalosťami, obklopujúcimi aktivovanie a uvedenie negatívneho stavu do dominancie a za fabrikáciou ľudského druhu so všetkými dôsledkami, následkami a výsledkami. Chcem, Peter, aby si predstavil, čo by sa skutočne stalo, keby som sa ti mal objaviť v celej svojej sláve. Tak povediať s pompou a ceremóniami, a keby som veľmi autoritatívnym hlasom začal proklamovať všetky tieto veci a to, čo bolo zjavené v novom zjavení Pána Ježiša Krista. Predovšetkým, všetko, čo som ti povedal, by si musel považovať za dané, bez akejkoľvek možnosti overiť si to svojím vlastným rozumovým procesom a logikou. Ani by si sa to neodvážil urobiť. Pretože, koniec koncov, kto si ty, aby si sa hádal so mnou, alebo aby si mi diktoval, akým spôsobom by som sa mal s tebou rozprávať alebo ťa inšpirovať, či podobné veci? Ak ja niečo poviem, musí to mať absolútnu platnosť. Taký prístup by bol hrubým porušením tvojej slobody voľby a znamenal by hrozné vnúcovanie. Stal by si sa otrokom nutnosti slepo veriť niečomu, čo nie je možné alebo dovolené overiť žiadnym spôsobom overovania. Bola by to hrozná vec, ako to tak živo dosvedčuje história slepej viery na vašej planéte so všetkými vašimi smiešnými náboženskými systémami. Musím ti pripomínať, čo sa stalo apoštolovi Pavlovi na ceste do Damašku, na ktorej plánoval prenasledovať a vraždiť mojich učeníkov, aby vo svojej horlivosti chránil svoj vlastný systém viery, založený na rituálnych Mojžišových zákonoch. Jeho tzv. Zázračný zážitok na tej ceste nakoniec viedol k zrade kresťanstva a k navráteniu sa späť k jeho starému ja po jeho návrate do duchovného sveta. Ako to bolo tak pekne opísané v 3. kapitole Nového zjavenia Pána Ježiša Krista. Nuž, v takom prípade by pseudotvorcovia povedali: aha, toto je príliš jednoduché. Vidíš, hovorili sme vám to, tak ako sme predpovedali, nie je schopný objaviť skutočnú pravdu sám od seba, pretože, koniec koncov, my sme vyfabrikovali jeho ľudskú prirodzenosť a vieme, že to nemôže urobiť. Potrebuje pádne zjavenie od teba, Boha, Pána Ježiša Krista, so všetkou tou slávou, pompou a ceremóniami a nezvyčajným zážitkom. Aké smiešne. To nedokazuje nič. To len dokazuje, že máme pravdu, a preto skutočne nič také ako absolútna pravda neexistuje. Žiadna nami vyfabrikovaná ľudská bytosť by nikdy nebola schopná objaviť ju metódami, ktoré sme za týmto účelom vyvinuli. Urobili sme ľudí takými, aby skutočne neboli nikdy schopní objaviť ozajstnú pravdu. Peter, je nejaký ďalší aspekt tejto záležitosti okrem toho, ktorý sa týka pseudotvorcov? Pán Ježiš Kristus. Áno, je. Týka sa záležitosti, o ktorej sme hovorili dnes zavčas rána, že nikto nie je na tej istej úrovni duchovného uvedomenia, chápania, prijatia, aplikácie alebo realizácie môjho slova a lomka alebo mojej prirodzenosti. Spôsob a štýl, akým si prijímal informácie obsiahnuté v knihách môjho nového zjavenia, je jedinečný a nezvyčajný. Najdôležitejším dôvodom, prečo nie si schopný vidieť a počúvať na iných úrovniach ako niektorí z vás, sa týka faktora všeobsiahlosti. Pamätaj si, prosím, že si v ľudskej koži. Ak by som sa ti mal ako takému objaviť viditeľným a počuteľným spôsobom, muselo by to byť na tvojej ľudskej úrovni. Pretože inak by tvoje ľudské ja nemohlo môj iný spôsob objavenia sa prežiť ani na zlomok sekundy. Iste, mohol by som to urobiť, aby som potešil tvoje ľudské ego, alebo tvoje smradľavé ľudské ego, ako ty, Peter, rád hovoríš, ale v takom prípade by všetko, čo by si zažil,
videl, alebo zistil v takom stave, bolo len na tvojej ľudskej úrovni a nie na všetko zahrnujúcej multivesmírnej úrovni. A nie len to, ale ak by si sa mal pokúsiť aplikovať niečo, čo ti poviem na takej úrovni, na multivesmírnu úroveň a taká tendencia by v tvojom prípade bola veľmi silná, oznamoval by si ľuďom len skreslenia a bži, pretože, koniec koncov, ten zážitok a to vyhlásenie by neboli určené nikomu a ničomu inému a nie sú aplikovateľné na nikoho alebo na nič iné. Vidíš, Peter, vďaka tomuto vysvetleniu, aké by bolo v každom ohľade nebezpečné a nevhodné, aby si ktokoľvek iný než ty osoboval rolu transmitera čohokoľvek vôbec prichádzajúceho odo mňa, veci, ktoré sú individualizované a zosobnené ich vlastným spôsobom, všetko zahrnujúcim multivesmírnym spôsobom. Peter, áno, obávam sa ale, že sa to mnohým jedincom nebude páčiť. To ma dostane do roli vyvyšovania sa, farizejstva a neomylnosti. S najväčšou pravdepodobnosťou budem obviňovaný z duchovnej arogancie a podobných vecí. Pán Ježiš Kristus, tvojim postavením, rolou a úlohou, Peter, je to, aby si bol stále pre mňa transmiterom všeobsiahlym multivesmírnym spôsobom. Takto som ťa stvoril a toto je dôvod, prečo si bol zo mňa stvorený. Ako však bolo uvedené už veľakrát predtým, vôbec to neznamená, že iní, s inými rolami, s inými úlohami a s inými postaveniami sú menej cenní, menej potrební alebo menej užitoční. Sú rovnako potrební, užitoční a hodnotní ako ty. Sú potrební vo svojom vlastnom postavení, pre svoj vlastný svet a pre svoj prínos k zásobárni poznania, ktoré zhromažďujú a prekladajú pozitívnemu stavu a vice versa. Vy všetci máte jednoducho prijať fakt, že máte inú rolu, úlohu a postavenie. Ak by ktokoľvek začal v tomto ohľade o tebe alebo o komkoľvek inom rozširovať zvesti, že si arogantný, farizejský a tak ďalej, taká osoba by potom, samozrejme, bola pod vplyvom negatívneho stavu. Nedaj sa ničím takým oklamať. Zotrvaj vo svojom cennom poslaní a v mojich službách. A teraz by bolo dobré dať si prestávku a pokračovať buď neskôr dnes po obede, alebo zajtra ráno tretím dialógom. Peter, ďakujem ti veľmi pekne za túto veľkú príležitosť rozprávať sa s tebou. Pán Ježiš Kristus, rado sa stalo. Je mi vždy potešením, Peter, rozprávať sa s tebou. Teraz sa môžeš ísť opaľovať.